Je 9. október 2013. V areáli Bane Handlová je v tento deň odštartovaný nový zelený projekt hornonitrianskych baní. Budúca rybia farma bude na chov rýb a pestovanie zeleniny v skleníkoch využívať banskú vodu, ktorá 100 rokov vytekala do potoka. Ešte pred začatím výstavby bolo nutné zbúrať staré budovy, ktoré tu pôvodne stáli. Asanačné a zemné práce prebiehali do júla 2014. Keďže tesne pod povrchom staveniska sú živé banské diela, bolo treba celú stavbu zastabilizovať pomocou pilotov v celkovej dĺžke 3820 metrov. Až potom sa mohlo začať stavať. Stačilo 50 zdatných stavbárov v priemere každý deň. Stačilo zbúrať 27 starých domov, ktoré tu stáli. Stačilo premiestniť 75 tisíc kubíkov mod, 6,5 tisíca kubíkov betónu a 25 tisíc štrkov, ktoré sme potrebovali na to, aby sme túto stavbu postavili. Videl som nákresy, všetko to, ako má vyzerať. A keď som sem prichádzal dnes po dvoch rokoch, tak som si úplne vrátil naspäť pamäť do roku 2013 na tie papiere a vyzerá to presne tak, ako to bolo predtým aj naplánované. Je to, ako vidíte, super moderná fabrika. Môžeme hovoriť o jednej z najväčších fabrík vôbec v Európe, pokiaľ ide o spracovanie rýb. To, čo dnes vidíte, bolo postavené za jeden rok, od augusta 2014 do augusta 2015. Stavba pozostáva z 20 stavebných celkov, z ktorých rozhodujúce sú tri: chovňa rýb, spracovňa rýb a skleníkové hospodárstvo. Ide o najmodernejšie zariadenie na chov rýb v uzavretých halových priestoroch v recirkulačno-akvakultúrnom systéme pomocou okysličovania vody tzv. ODS flow systémom. Ten je založený na najnovších výskumoch v oblasti intenzívneho chovu rýb. Technológia chovu je patentom izraelskej spoločnosti Aquamau v Rosh Hain. Takáto technológia nie je na Slovensku. Myslím, že podobná technológia je v Poľsku. Izrael je vôbec špecialista, svetová jednička v hospodárení s vodou vzhľadom na klimatické podmienky, ktoré Izrael má. Takže majú vyvinuté, rozvinuté tieto technológie a vždy kombinácia dobrého patentu, dobrého nápadu a dobrej technológie je zárukou aj úspešnosti projektu. Projekt je unikátny aj v tom, že využíva energetický potenciál banskej vody, ktorá vyteká z portálu starej a novej štôlne Bane Handlová. Ide o 100 až 120 litrov vody za sekundu s teplotou od 15 do 18 stupňov Celzia. Využívanie banskej vody asi na takéto účely rarita vôbec v Európe. Nepoznáme takýto podobný projekt. Voda je vhodná pre poľnohospodárske účely, ale nie len to. Má aj svoj tepelno-energetický potenciál. Pomocou tepelných čerpadiel sa 16-stupňová voda vytekajúca z podzemia ohrieva na teplotu 50 stupňov Celzia. My sme chceli zhodnocovať energiu z banských vod, ktorá je reprezentovaná v úrovni zhruba 10,5 megawattu. Tento nápad baníkom nevyšiel, ale ako to už v živote chodí, skvelé nápady niekedy prídu vďaka šťastnej náhode. Spojil som sa v tej dobe, alebo s môjim veľkým priateľom už dneska, nebohým inžinierom Babiakom, ktorý bol riaditeľom firmy Netafin. A on z hodov okolností prišiel z Izraela a hovorí mi, počúvaj Jozef, tak začneme s tým niečo robiť, skús niečo vymyslieť, skús niečo nájsť. No a takýmto spôsobom vlastne s pomocou jeho informácií, s pomocou tých vecí, ktoré som ja vedel, sa vybrala táto lokalita, ktorá svojím spôsobom optimálne spĺňala z hľadiska nie technologicko-stavebného, ale z hľadiska toho chovného optimálne riešenie. No a takto to vlastne začalo v roku 2010, keď som vypracoval projektový zámer a pán generálny riaditeľ ho okamžite podpísal a už to potom išlo. Ryby sa budú chovať v hale s rozlohou takmer 4000 m štvorcových, v betónových chovných nádržiach s priemerom 7,5 metra a objemom 75 m kubických a štyroch dvojiciach menších nádrží pri teplote vody od 28 do 30 stupňov Celzia. ODS Flow systém k obohacovaniu vody o kyslík je riešený pomocou generátora kyslíka. Technológia je doplnená o filtračný a čistiaci systém. Celý systém chovu je riadený automaticky. Ďalšou časťou farmy bude spracovňa rýb, kde sa budú ryby filetovať, chladiť, mraziť a údiť. Ročná produkcia rýb bude 1 milión kilogramov.
Vždy pozeráme na to, aby ten produkt alebo ten projekt, ktorý vytvoríme, produkoval zaujímavý sortiment, o ktorý by bol záujem. Ten prvý projekt, ktorý je, to sú rajčiny, tak ten je veľmi úspešný. Veríme, že aj tento projekt bude úspešný. Robili sme si predtým prieskum, aká ryba by bola zaujímavá alebo pre trh, no a dospeli sme k takémuto riešeniu. Slovensko je vysoko nesebestačné v chove a v spotrebe domácich sladkovodných rýb. V podstate 75% spotreby rýb sa musí dovážať zo zahraničia. To znamená, je tu veľký obchodný priestor pre túto farmu. Takisto spotreba rýb je veľmi nízka na Slovensku, zatiaľ len nejakých 5 kg, takže predpokladám, takéto projekty môžu takisto prispieť k tomu, aby sa ozdravil ten jedálny lístok našich občanov. Samozrejme, farma už stojí, ale predpokladám, že farma sa bude ďalej rozvíjať. Ministerstvo pôdohospodárstva má od júna tohto roku schválený aj nový operačný program z eurofondov. Je to program Rybie hospodárstvo, ktorý práve myslí na podobné aktivity s tým, že napríklad táto farma bude môcť cez tieto prostriedky čerpať investície napríklad na spracovanie rýb, na rozšírenie sortimentu rýb, respektíve na rôzne obchodné aktivity, aby si rozšírili jednak záber svojich partnerov, ale aj krajín, do ktorých by potenciálne mohli vyvážať, čiže na toto všetko bude možné čerpať aj prostriedky z eurofondov. V októbri tohto roku by mali pribudnúť aj dva skleníky na pestovanie plodovej zeleniny. V Handlovej sa bude začínať uhorkami. Pri 100% produkcii rybej farmy v novej prevádzke nájde prácu 100 ľudí. Hornonitrianske bane do projektu investovali 12,5 milióna eur z úverových zdrojov. Je to vynikajúca myšlienka, pekný projekt tu pre Handlovú a okolie. A som veľmi rád, že tu nájde zamestnanie ďalšie ľudia, že sa tu vytvoria ďalšie pracovné miesta tu na Hornej Nitre, ktoré sú tu veľmi, veľmi potrebné. Tie bane naozaj diverzifikujú týmto spôsobom tú zamestnanosť tu na Hornej Nitre a ja im chcem za to poďakovať, že aj takýmto spôsobom sa starajú región a vytvárajú nové pracovné miesta. Za posledných 10-15 rokov. Toto je najväčší projekt, ktorý tu vyrástol v rámci Trenčianskeho samosprávneho kraja. Je to úžasný projekt, ktorý obohatí trh nielen zdravými potravinami, ale vytvorí aj svojou ambíciou a svojou technológiou nových 100 pracovných miest. A ďalšia stovka pracovných miest je na toto viazaná v rámci subdodaviek. Takže ja hovorím, že veľká vďaka investorovi Hornonitrianským baniam, pretože toto je úžasný projekt, ktorý si Handlová zaslúžila. A akú rybičku to budeme v Handlovej chovať? Sumček africký bol na Slovensko dovezený v roku 1987. Ryba je to nenáročná, dorastá do veľkosti 50 až 70 kg. Tie handlovské však budú mať chovnú veľkosť od 1 do 1,5 kg. Do tejto hmotnosti dokážu narásť za 8 až 10 mesiacov. Sumček má kvalitné meso bez vnútrosvalových kostí, meso je ružové, bez rybacieho zápachu a má vynikajúce dietetické hodnoty. Je bohaté na 3 až 6 omega mastné kyseliny, ktoré znižujú hladinu cholesterolu v krvi. A navyše vraj výborne chutí. Keďže veľká časť produkcie pôjde na export, zaujímalo nás, či si sumčeka budeme môcť kúpiť aj na Hornej Nitre. Určite áno.